Niko. Dobrá spolupráca. Môžeme ísť do lúka. Mišo, chytím ťa, dávaj sa. Čo to je žado? No, Niko, kto nie chodne, boj sa. Boj sa, že bojíš. Idem aj ja. Nie, vidím. Zažite. Však ja tam hodil fléru. To je jak hlboký tam. Ja keby som sa zlanoval do tvojej ríky. Shift, drž. Shift. Ty vraj, že cítil som sa aj oné toaletné papierky idú a tam moje ríky. Si to tam nerobí, to dobre. To by mala byť tá zbraň možno. Ooo, chlapci, čo tu to máme? Jackpot. Porno. Čo to je oné? Amazon warehouse sme našli, kámo. Detská porno. Čo je to? Detské porno. To sú dynamity, chlapci, aho. Kápo, ale boli tu lieky. A dynamit! Dynamit. Počkaj, tá pár vedetný kokos. Chali, naberte si oné, vrecka, ty. To je fakt. Zapálim ho, počkaj, jo, iba zapálim. Miš, poď pozeraj, miš. Niko, to je sviečka. Ale to je dobrá vecička, to berte rýchlo, tam si nakrýva. Nikola sa tvaruje. Chalani, tu je tá sekera, Mišo, mám ju, tu je modern next, tuto. Nice. Chlapci, že koľko to bude trvať, kým to vypukím? Nikola sa držuje prskavku. Á, tu sú len nové kufre. Otvor si. No chcel by som. Troška budem mať tak napumpované bicaky. To je lítka, ty kokos. A je tie lítka mi lezeš? Ja, počuj, vy používate ruky, ja používam zuby. Vaj sa mi ešte, som oba pnutý okolo toho, ale... Nehoria vám ruky, chalaň? Ešte vajca horia. Kam je tam ten šest nohy, Mišo? Ľudia, keby mal 8, tak je to horšie, keby znamená, že je pavúk. Práška a vinče je dobré na pavúku, ale... Pavúčina? Nie, chod na bok. Dávaš, ty svinia, uuuu! Pomoc, pomoc. To žije, pozor, pozor. A to Vyšo, Vyšo. Neho, prečo hovoríš do vysielačky? To bolo, sočuli ste to? Žaký je to? Ježiši preboha živého, spatého. No, vidíš. No. Ja som to videl. To kvôli toho. A to čo bolo? Čo som zdlaňoval? Neviem kam s tým lezem akože. Kde si? Ja neviem. Adam. To si retardovali za ulicu. Ja aj sem doprava. Adam. No. Skápal som. Jaká sa na to vytačka? To čo? To neviem. Nič? Tak počkaj ešte, Bráško. Tak ako tam obúčať. Ja by som sa tam podol, tak. No, a teraz zistíš, že čo je korytnačka. Chudia to platí. Ježiši, ja som inak hrozný. Čiže teoreticky, keď tam teda bude Mišo, čo tam nebude, tak potom ostatní, aj keby sme tam nepadli, tak Mišo nás vie healnúť dole. Ale on bude mŕtvý. Nebude mŕtvý. Však dobre. Ja sa pozriem kľudne o to auto. Ale to nebudeš tú vodu, ak padá. Dobre, idem na to. Moc skoro, moc skoro, moc skoro! Ale dá sa to spraviť, ale dá sa to spraviť. Ty kokos.
to vieš? Nie, nežijem, ale dá sa to, mám moc skoro kap. Počkaj, Mišu. Nie. Počkaj, ti poviem, keď budeš skákať, ja ti poviem. Teraz! Á, je tam voda! No, pôjde som, vodka. Ja, je tam voda! Ty kokos, ale aj onet. Neviem, čo ti to povedal, nejak som ťa navigoval, ty kokos. A žiješ? Áno, žijem. Moc nevidím. Ja, skoč, skoč už dávno. No, vidíš tú vodu? Áno, áno. A to je aká veľká voda? Je dosť. Koko! Ooo! Dal som. Skáč! Toto je šanca, je trafiť Adam. Ja mi to sekal. Adam! Presne na ten ostrovček. A zvládol to. Co sa stane, keď bereš hlavy? Karčia! Karel! To je nejaká tá istredová vec toto. Tu je to Ečko. Ečko tam. Čo robí voda? Nie, čo to je tu. Tam je to detsko mŕtve. Aha. To je to, čo sa strátilo? To je jeho syn. Píše. Adam, čo s ním robíš? Môžeme ísť ďalej. Adam, neobchytka, to je fakt nechutné, čo robíš teraz. Adam, prečo? Myšľal, že to je moje dieťa. On to mi je jasné, to všetci hovorí. Potom aj ja budem mať scénku, nie? A ja si ho obchytkám. Aha, ono je tam. Čo s ním teraz? Hľada, nebudem držať. Poď ho do PC, kápo, to je dobré mesko. Vláde. Čo robím? Adam, povedz, keď to mám ukončiť. Nič, ale my si dajú prečo. Super, to som jak kriplavo hodil. Poď s ňom bližšie. Nemôžem, lebo ja sa kňa zomno. Mňa drbne! A však čo robíte? Prečo utekáte od nej? A vy ste retardí, držú karči na mieste. Chápem. To kde som? Už aké mám... Mišo, vyletela Google Sight, a Mišo nebyl iný. Jo, jo, zabil som ho. Ja som. Ty vyjebané, dispač. Tam je, že on, Adam musí vypať hru, alebo sa tam... Vidíš, keď dáš dva razy Ečko... No, vidím, ale fotku. Ja som jeden z troch, dva. Ne, no. Keď máme emergencia, aha, tu potrebujeme trom ľudí, no. Tak to sme došli. Počkaj, ešte to má zapaté? No. Skús ma pozvať, že kam sa napojím. Čo? Že skús ma pozvať, že kam sa napojím. Ja si nerozumiem, poslávať. Skús ma pozvať, že kam sa napojím. To takto vypnem aj ja. Nie. Vydrž. A už mi to ukazuje, že iba dvaja stačia ľudia. Ty si retard, skarči. Keby to Adam vypne, tak my dvaja by sme tu mohli. Áno, a kto tu bude hostovať? Ty opica. Škulava. Skarči? No? Dones, zajtra sa s niečím podpíšu tú dovolenku a však vymyslíme niečo teda. Nejakú on dovolenečku. Kam? Kambodža.